Nezákaz, jazdiť a riskovať budeme ďalej. Takto riešia situáciu s uzavretým mostom vodiči v bardejovskej časti Dlhá Lúka. Most je poškodený už takmer 10 rokov, no mesto peniaze na opravu nemá. Toto je dennodenná realita ľudí v bardejovskej časti Dlhá Lúka. Zákazové značky na oboch stranách poškodeného mosta, no vodičov to nezastaví. To jedným slovom na prd preto, lebo ten most mali dávno urobiť. No však blbosť, čo môže byť. Tu dávno mal tak nový most. Povodne prvýkrát poškodili most pred 10 rokmi. Ďalšie stopy tam zanechala voda z roku 2010. Domáci si mysleli, že sa dočkajú nového mosta, no radnica im odporúčila používať druhý most. Ten je však pre nich ďaleko obchádzkou, čo vodičom zaťažuje peňaženky. Keby niekto potreboval súrne, rýchlu pomoc, tak je to vlastne skoro 2 km. Tá obchádzka je... Obchádzka asi tak 2 km dookola. Je to trošku úbohé na ten dnešný štát, že aj pri tých cenách benzínov mohli trošku ako nejak to z pohľadu plniť. Ľudia a hlavne vodiči sú z neriešenia tejto situácie znechutení. Odmietajú denne robiť niekoľko kilometrovú obchádzku, preto budú po moste jazdiť aj naďalej. A nebojte sa pokuty, neriskujete? Tu nemá kto dávať pokutu, lebo sama polícia chodí po tých mostoch. A to som videl na vlastné oči. Risknem to. Mesto nový most síce má, no len na papieri. Potrebných 220 000 eur chýba. Vám k tomu neviem zaujať stanovisko vzhľadom na to, že pre tento rok tieto prostriedky neboli uvoľnené. Žiaľ, musia strpiť túto situáciu. Kedy budú mať ľudia nový most, nie len na papieri, teda známe nie je. Z bardejovskej časti Dlhá Lúka, Peter Žatko, televízia Markíza.